Ahojte, zdravím vás na pilex.sk a dneska si predstavíme teleskopickú trojnožku aj s prídavnými zariadeniami. Na tejto teleskopickej trojnožke máme pripevnené dva zariadenia. Prvé zariadenie je samonavíjací zachytávač pádu a druhé zariadenie je navíjak na spúšťanie alebo vyťahovanie bremien z nejakých šacht alebo kanálov. Takže keď potrebujeme robiť niečo v šachte alebo v kanáli, treba sa v prvom rade upnúť na samonavíjací zachytávač pádu. Toto technické zariadenie navíjak slúži na spúšťanie alebo vyťahovanie ťažkých bremien do šacht alebo do kanálov. Konkrétne tento model má 20 metrov dlhé lano a môžete nám zavesiť až 300 kg. Poďme si to vyskúšať. Druhé zariadenie je samonavíjací zachytávač pádu, ktorý slúži na to, keď sa potrebujete dostať dole do šachty alebo nejakého kanála. Lano na zachytávači sa pekne odvíja spolu s vami. Ak by sa vám náhodou šmyklo a urobíte prúčí pohyb, tak vás toto lano zachytí a vy nespadnete dole. A druhá vlastnosť je evakuačná. Keby náhodou ste potrebovali kolegu vytiahnuť zo šachty von, lebo sa tam nadýchal z plodín, prípadne omdlel, tak si semka vieme pripojiť kľuku a vieme ho vytiahnuť hore. Teraz si to ukážeme. Čiže ako môžete vidieť, jednoduché a účinné. Konkrétne tento samonavíjací zachytávač pádu má dĺžku lana 20 metrov a môžeme tam dať závaží až 150 kg. Mne sa najviac na tejto teleskopickej trojnožke páči praktičnosť, pretože je veľmi spratná, dá sa zložiť a naopak veľmi rýchlo ju rozložíte, čiže trvá to, fakt keď to robíte tretí, štvrtý krát, všeho všudy 10 minút. To bolo na dnes všetko, dúfame, že sa ti videjko páčilo a budeš pozerať aj ďalšie videá na našom Pilexovom YouTube kanáli. Ahojte!